Takto vyzerá väčšina ľudí mojej vekovej kategórie hneď potom, ako prídu domov zo školy. No moje poobedie vyzerá takto, takto alebo takto. Samozrejme do môjho voľného času patrí aj o mnoho viac aktivít, ktoré som nespomenul. Pointa je však v tom, že robím niečo užitočné. Žiaci a študenti majú toľko voľného času, že pracujúci človek o takom môže iba snívať. Tak prečo ho nevyužiť? Prečo ho premárniť na takmer nezmyselnej činnosti? Poznám ten stav. Ja som v ňom bol tiež a volá sa závislosť na sociálnych sieťach. Ale je to až tak zlé, že ja by som túto závislosť považoval za chorobu. Veľa ľudí ostáva na TikToku a podobných sociálnych sieťach kvôli tým občasným užitočným informáciám, ktoré sa raz za čas stanú a proste ti dajú nejaký jednoduchý recept alebo niečo podobné. A ľuďom sa to páči a myslí si, že to je veľmi výhodné, ale opak je pravdou. Proste je to nevýhodný obchod. Ty im dáš veľmi veľa času a oni ti za to dajú veľmi málo užitočných informácií. Prečo by niekto s týmto chcel obchodovať? Existuje veľa rôznych zdrojov, ktoré nahrádzajú tieto užitočné informácie, aby sme nemuseli byť na sociálnych sieťach, a jedným z tých zdrojov sú napríklad knihy. Pri knihách je pomer času stráveného tým užitočným informáciám oveľa vyšší ako napríklad pri tom TikToku spomínanom. Ale keď ťa to nebaví, dám ti jednoduchý tip. Kupuj si knihy alebo si požičiavaj knihy na tému, ktorá ťa zaujíma. Čo znamená, že proste bude ťa baviť tá kniha a tým pádom budeš chcieť jej čítať viac a viac, ale dostaneš sa do toho štádia, kde tých 10 strán denne je proste tvoje minimum a čítaš ani nevieš ako. Veľmi odporúčam teda čítanie. Je tam oveľa viacej informácií a oveľa viacej vedomostí o porovnaní tomu času strávenému oproti TikToku a Instagramu a podobným sociálnym médiám. Takže keď sa chcete naučiť viacej vecí, čítajte viacej kníh. Možno nechceš odísť zo sociálnych sieť kvôli tomu, že si myslíš, že budeš vynechaný alebo zanechaný v minulosti. Ale toto sa nedieje. Ak za tebou do školy dojde kamarát s nejakým memečkom a ty absolútne nevieš, čo sa deje, proste úplne si mimo, nevieš, o čom rozpráva, tak mu to proste povedz, a ak je to dobrý kamarát, tak ti to vysvetlí, a ak nie, tak mu povedz, že je to proste sprostý debil a nech proste prestane so sociálnymi sieťami aj on. Nikto nechceme, aby veľké korporáty riadili čas každodenným ľuďom. Preto som začal pracovať na tomto videu, aby som vám povedal, že to je úplne zvrátené, čo sa teraz deje na sociálnych sieťach. A toto hobby by si mal aj ty zakomponovať do svojho života. Volá sa to videotvorba. Proste sa natáčaj, vytváraj videá. Nemusíš ich nikde zverejňovať, ale na druhej strane zase ich môžeš zverejniť a môžeš inšpirovať ľudí, neskôr z toho môžeš aj zarábať. Ale podstatné je to, že robíš niečo užitočné so svojím životom. Neskôr sa na tie videá môžeš pozrieť a pocítiš veľmi silnú nostalgiu. Uvidíš, ako si sa zlepšil vo videotvorbe, v editovaní, v rozprávaní a v rôznych ďalších aspektoch, ktoré potrebuješ mať pri vytváraní videa. Predstav si to ako zjednodušený denník. Namiesto toho, aby si hodinu denne písal, ti stačí na 5 minút zapnúť kameru a rozprávať do nej. Môže to byť jednoduchá storka ako na Instagram, až na to, že to bude pre tvoje budúce ja a neskôr si ju pozrieš, aby si pochopil svoje myšlienky v minulosti a pozrel sa, že ako si sa zmenil. Zároveň to môžu byť až tak prepracované videá, ako je napríklad toto. Proste nad tým stráviš veľmi veľa času, ale tým pádom sa to aj oveľa viac oplatí. Potom by však bola škoda, keby ho nezverejníš. Cieľom tohto hobby je uchovanie tvojej prítomnej osobnosti. Je to ako keby si vytvoril časovú kapsulu.
Potom, keď sa na tieto záznamy neskôr pozrieš, pocítiš nostalgiu, ale aj si uvedomíš, ako veľmi si sa zlepšil alebo zhoršil, čo ti môže pomôcť dosiahnuť tvoje budúce góly. Behanie nie je dobré len na to, aby si zaplnil čas, ale je prospešné aj pre celkové tvoje zdravie, pre tvoju kondíciu, s čím je spojená aj kardiovaskulárna sústava, čo sú vlastne cievy, srdce a všetko spojené s krvou. Pozor na to, aby si to neprešvihol, lebo keď sa telo presilí, nie je to dobré. Existuje typ závislosti, kde sú ľudia závislí na fyzickej aktivite a ako každá iná závislosť nie je to dobré. Pri fyzickej aktivite sa telo môže tak unaviť, že dojde k zlým kĺbom, k praskaniu kostí, k trhaniu svalov a rôznym ďalším fatálnym zraneniam. Prezradím ti však jeden trik, ako mať veľmi vysoko efektívne tréningy. Ide o to, že stále sa budeš zlepšovať. Prvýkrát, keď si pôjdeš zabehnúť, zabehni čo najviac za čo najmenej času. Potom, keď si prídeš na tú bežeckú dráhu o týždeň alebo o mesiac, snaž sa zabehnúť ešte viac a ešte rýchlejšie. Tento trik sa však dá prispôsobiť úplne každej jednej veci, ktorá existuje na tomto svete. Napríklad si zoberme čítanie. Pri čítaní sa budeme snažiť rýchlejšie čítať a viac si zapamätať. Pri videotvorbe sa budeme snažiť robiť lepšie videá, rýchlejšie. Pri behaní rýchlejšie behať, viacej behať. Druhá časť tohto typu spočíva v tom, že budeš pravidelne opakovať túto aktivitu a nastavíš si presne, kedy ju budeš opakovať. Napríklad pri behaní každý týždeň alebo pri pečení každý mesiac. Spočíva to proste v tom, že budeš ju opakovať pravidelne. Ak máš napríklad kalendár, zapíš si to do ňoho. Inak veľmi odporúčam fyzický kalendár, je to úplný game changer. Takže v tomto videu som ti ukázal, ako naplníš svoj potenciál tým, že zaplníš svoj čas inými vecami ako scrollovaním. Tieto veci majú pre teba aj nejaký fyzický alebo mentálny úžitok a prešli sme si tu čítanie, videotvorbu a ešte aj behanie. To sú hlavné 3 hobby, ktoré teraz využívam. Ak sa ti toto video páčilo, veľmi by som bol rád, kebyže porozmýšľaš nad odberom a lajkom. A vidíme sa niekedy na budúce. Zatiaľ dovidenia.